Tomáš Terek po zápase so Žilinou, Tečko, tak tradičné zhodnotenie dnešného zápasu. Tak od začiatku sme vedeli, že ide o veľa. Žilina je pred nami. Vieme, jak to je pod nami. Potrebovali sme v dnešnom zápase určite bodovať. Podľa toho sme sa snažili aj nastúpiť do zápasu. Myslím si, že celkovo ten náš dnešný plán nám vyšiel a podarilo sa nám získať dôležité 3 body, ktoré sú veľmi dôležité do tabuľky. 500 zápasov, u teba krásna meta. Pamätáš si na ten tvoj prvý, za koho to bolo, kde? Myslím si, že prvý zápas som odohral za Martin a tuším, že to bolo práve proti Popradu. Takže bolo to niekedy takto január, február a mal som, tuším, 18-19 rokov, takže je to taká pekná symbolika. Pamätáš si aj na ten prvý zápas v drese Kamzikov? Áno, ja tieto veci si pamätám si takisto. Budem mať na toto krásne spomienky, či už vyhrá v Tatranskom pohári alebo na túto partiu chlapcov, ktorých si neskutočne vážim a s ktorými rád chodím do kabíny. Samozrejme aj na veľmi dobrých popradských fanúšikov. Stále bojujeme o pizzu. Stále bojujeme o to 6. miesto. Ďalší zápas práve so Spiskou, s ktorou tak trochu bojujeme. Ako na nich? Ako ich poraziť na ich vlastnom ľade? Nebude nás tam čakať nič ľahké. Predpokladám veľmi dobrú divácku kulisu a čo už na nich bude platiť, to si asi nechám pre seba, pretože budeme na nich veľmi dobre pripravení a verím, že im to ukážeme. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem.